korupcii, zdravotní sa tu peniaze na financovanie bezplatnosti zdravotníctva. Čiže vlastne v tej megakorupcie sú vlastne aj tie peniaze na ten základný nepodmienený príjem, lebo dneska to je tak, že tie peniaze tu už dneska existujú, iba že si ich po miliarde rozdeľuje elita. A my chceme, aby si ich obyčajní ľudia rozdeľovali po 350 eur. Čiže vlastne tie peniaze tu už dneska sú len, teda berú si ich po miliarde pár ľudí. No a tak tu sú aj tie peniaze z toho zdravotníctva samozrejme. Čiže tá realita dnešného financovania, financovanie problematické, ktoré paradoxov, čiže tie toky peniazy sú také neštandardné, efektivita je nízka. Stále sa hovorí o nejakých reformách, čo nám stále vodia na nos, že taká nejaká reforma sa zlepší a tak ďalej. Len problém je ten, že stále sa máme horšie a v tom zdravotníctve, ale aj všade sa máme horšie. Čiže aké sú to reformy? Čiže tuto v zdravotníctve funguje niečo takéto, hovorí sa tomu jasne. Teda taký terminus techniku som vymyslel, že stroj na peniaze. Jednoročný cyklus, čiže ľudia platia do zdravotných poisťovní a to vlastne potom roztáča ten zdravotný systém. 4 miliardy zaplatia vlastne každý rok a teda asi preto, že potreby sú 4 miliardy, na čo by platili 4 miliardy, keď by nemali byť potreby 4 miliardy. No a teraz vlastne aj koľko naozaj dostanú? Čiže boli tu rôzni experti, tu dole tak skromne napísané plus profesor Staniek, myslím, že v tom materiáli je to už aj vymenované. Čiže efektivita toho systému je iba 36%. Čiže pokiaľ dve tretiny niekam zmiznú a za tretinu vlastne liečíme. To znamená, že strata je tých, ja som to trošku zaobrúhlil, aby sa to tak ľahšie, mal som tam 1,44 a 2,56, tak som si povedal, že to bude 2,5 miliard, že sa stratí z tých 4 miliard každý rok. A tu si treba uvedomiť, že tu sú tie zdravotné poisťovne, veď vlastne ono, tí ľudia do zdravotných poisťovne dajú tie peniaze, ale potom vlastne ako keby tam je tá finančná diera, a to znamená, že v tých zdravotných poisťovní sa ako keby odlejú tie peniaze a pokračuje ďalej a ľudia dostanú za 1,5 miliardy. Starostlivosť. A takisto to je aj v školstve. Takže idú tie peniaze od ľudí na školstvo, ale potom sa niekde odleje do nejakej diery školskej a vyučujú sa deti iba za nejaký proste zlomok. Čiže tuto, keď sa na to budeme tak globálne, tak vidíme aj to, že včera za toho zajaca pred zajacom dávali sme 2 miliardy, to neuveriteľne ako narastli tie peniaze, ktoré idú do toho. A tuto vidíme, že toto ide na zdravotnú starostlivosť a tá strana tiež obrovský rastie. Čiže ten systém je stále viac a viac deravý a od ľudí sa stále zdôvodňuje. Viete čo, musíte dať viac na to zdravotníctvo, zvyšujeme tie odvody, lebo je toho málo, lebo potrebujete toto ento, takže sa furt zvyšuje a z toho zvyšujúceho sa potom sa aj viacej ešte zoberie. Čiže ten problém je v tom, že všetko to ide cez tie nákupy a cez to obstarávanie zdravotníctva, ale aj všade inde to ide cez nákupy. Čiže tu sa častokrát zvykne utočiť na poisťovne a hovorí sa, že tie zisky. Lenže tie zisky to môže byť povedzme objem nejakých 100 miliónov ročne a to je zlomok, to je nič. Ale cez nákupy sa z toho systému dostanú 2,5 miliardy ročne. Čiže toto sú vlastne, toto je ten mechanizmus cez tie nákupy, kadejaké bežné nákupy, všetko je ako keby delené v tom pomere tretina, ako sa použije a dve tretiny sa dostanú do diery. Tu vidíme takú proste takú zaujímavú vec, že dokonca štatistika OECD je takáto tabuľka proste o stave porovnávajúcom zdravotnícke systémy v rámci krajín OECD a vlastne Slovensko je, má prvé miesto na svete nakupovaní. Čiže toto je jasné, že my sme proste v tomto nakupovaní úplne ako. Hej, toto je zdravotníctvo, ale zrejme takto isto to vyzerá podobne nejak aj v tom školstve a v tom sa to vlastne ako. To isté je, povedzme, máme ten rómsky program, je tam strašne veľa peňazí, eurofondy a tak ďalej, ale čo sa dostane k tým Rómom, hej? Všetko tí cigáni rozkradnú, ale tí, čo sú na tom ministerstve. Takže tie skutočné ciele, ako keby, keďže ten systém sa furt zhoršuje, tak sú asi iné než tie deklarované.
A tie skutočné ciele zrejme sú skôr, že redukovať, odstrániť tú spravodlivosť v prístupe a dostupnosti k zdraviu. Čiže vidíme, jak ten zdravotný systém je stále horšie dostupný. Vidíme stále tie doplatky na lieky, mnohé lieky už nie sú dostupné, teraz sú reexporty, čiže ten systém je tak ťažko poškodený, že jednoducho tá spravodlivosť v prístupe dostupnosti, to sa úplne stráca. Takisto komplexnosť, kontinuita, výkonnosť zdravotnej starostlivosti je redukovaná ako keby. Potom je tu veľmi dôležitá funkcia toho lekára, hlavne povedzme toho obvodného lekára, že to je ako keby arbiter pacienta, lebo on rozumie tomu zdravotnému systému, on vie, čo by mal pacient dostať a tak ďalej. A veľmi dôležité je, tu vidíte už to základné rozdelenie, že ako keby lekár vo vzťahu k pacientovi, tak je ten pacient alebo partner toho lekára, alebo je to jeho klient. Čiže keď povieš, že to je klient, tak to už je len biznis vzťah a už tam není. Dlačo by som robil arbitra nejakému klientovi? Sa nemôžem vykašľať. Čiže to je dôležité, že tu by som chcel zdôrazniť to naše podstatné, čo v primárnej starostlivosti presadzujeme. Hovorili sme o tom aj s Marekom Balážom dneska. A naši profesori, čo nám chodia prednášať, ja neviem, v rámci Európskej bonky alebo Svetovej bonky, tak tam jasne deklarujú, že ako všeobecný lekár musí milovať svojho pacienta. Hej, čiže musí tam byť tá, ako tá láska od niečo viacej ako klient. Hej, to znamená, nemusí to byť úplná láska, ale teda niečo viacej, nie klient, ale partner, hej, minimálne. Lebo to je dôležité, aby sme vedeli nejakým spôsobom proste oveľa viacej pomôcť tomu človeku v tej komunite, tej rodine a tak ďalej. Ďalší dôležitý bod, čo odstraňujú, to sú ľudské zdroje. Keď si tak všímate teraz tú kázu s tými sestričkami, tak tu odchádza tisíc sestier, alebo bolo ich aj možno, že tak na tej tisíce sa to ustalilo, ale chcelo ako keby aj viacej odísť do zdravotníctva a tu nikomu to nevadí. Že u nás, kde už teraz sestry chýbajú, máme možno jeden z najväčších deficitov sestier akože zdravotníckych systémov v Európe, tu odchádza tisíc kvalifikovaných sestier a to sú proste ľudské zdroje. To trvalo možno, neviem, ako dlho, kým sa prepracovali v takej kvalite, kým sa tie kolektívy zohrali a tak ďalej. To má oveľa vyššiu hodnotu, ako keďže nejakú kusovku zamestnáme miesto nejakej našej sestry, ktorá tam je zapracovaná. A tu je to prijímané, že to je úplne normálne. Ten číslak nerobí vôbec nič, že by niečo proste chcel im ponúknuť, nejak zachovať, ustúpiť, nejaké, dokonca v predvolebnom období vôbec nič. Čiže tu sa vyslovene natvrdo čistí to zdravotníctvo od ľudských zdrojov. Hej, to je teraz úplne krásne vidieť, to nehovorím už o ďalších proste. Čiže v konečnom dôsledku môžem povedať, že cieľom tých reforiem ministerstva zdravotníctva je ako keby redukovať, odstrániť to zdravotníctvo. Hej, že vyslovene ako poškodiť zdravotný systém nefungoval. Čiže tie skutočné ciele reforiem ministerstva zdravotníctva je ako keby zvýšiť rovnožiť pacientov, to aby bolo viac chorých ľudí. Hej, lebo keď je viac chorých ľudí, tak je väčší tak s chorobami. Hej, a potom sa dá z tých chorôb tých pacientov akože zarábať. Čiže úplne si musíte uvedomiť, že tu vôbec nikto nemyslí na pacienta v tomto štáte, hej? A preto vlastne to není zdravotníctvo, je to chorobníctvo a úplne je jasne vidieť, aj teraz je to jasne vidieť, že my nemáme ministerstvo zdravotníctva, máme ministerstvo chorobníctva. Hej? Čiže vlastne im ide o to, aby z toho planktónu, my sme ten planktón, aby teda získali čo najväčší zisk. Pán doktor, ja som to počúval v jednej relácii, teda na Slobodnom vysielači, kde odporúčam si vás vypočuť. Vo februári v prvej línii ste bol okolo 8. februára. Nechceli vás poslucháči pustiť a redaktor, pomôž mi Katka, Boris Koroni, povedal, že skoro spadne zo stoličky. Hej? Ja som ho to počula povedať druhýkrát, vtedy, keď vás spovedal, lebo sa to všetko otočilo vo váš prospech. To bolo potom, keď z vás Markýza urobila proste to. A vďaka tomu ste vlastne aj mediálne známi. Ale chcem povedať, že vlastne ako ten systém zatiaľ, žiaľ, nie je odmeňovaný podľa toho, koľko máte v kartoteke zdravých ľudí, čo by mal byť.
ale podľa toho, že koľko chorých a čím dlhšie im dávať lieky a čo najdrahšie. No, ale tam ide o to, že ten systém je tak naladený, aby vôbec neboli tí zdraví ľudia. Ide o to, aby boli chorí a brali lieky. Aby bol trh chorých. Áno. A v tom trhu chorých, aby sa realizovali tie biznis, proste plány. Pán doktor, v Michalovskom okrese, kde ste boli za socializmu, ktorý si pamätám, alebo za komunizmu, boli dve lekárne. Dnes je ich 30. A všetky majú profit a biznis a točia a ten istý počet obyvateľov. Tak mi povedzte, o toľko sú chorejší tí ľudia. Hej. A tam, keď hovoríte, je nie dve, 30 lekární. A každá žije a profituje. Ale oni tam realizujú hlavne kajakedy potravinové doplnky. Čiže tento druh tovaru kedysi vôbec neexistoval. A de facto teraz je strašne bohatý. Všetko. A všetko tam. Ale teda, vráťme sa tuto k tomuto. Tu vidíme, že vlastne toto sú tie obvody. Toto ide na zdravotníctvo, toto ide ako keby do tej diery. Tuto sú úplatky, takže o tomto sa hovorí najviac. Čiže médiá sa sústredňujú na túto sumu, to sú akože úplatky a to ešte sú tam dary plus úplatky, lebo nie každý dar je úplatok. Hej, toto by stala nová nemocnica v Bratislave, hej, rásoky. Keby sme chceli tú nemocnicu akože postaviť, môžeme ju postaviť možno aj 4-krát za rok. Hej, čiže až takto by sme mohli stavať tú nemocnicu, ktorá je taká potrebná, ale mohli by sme stavať hoci kde inde, samozrejme, ďalšie nemocnice. Hej, toto celé dostanú ako keby, toto navýšenie chcú nemocnice, toto žiadajú nemocniční lekári, sestry, sme žiadajú toto. Čiže dneska, keď sestry odnie 1000 sestier, sestry žiadajú toto, hej, toto žiadajú z tejto sumy, čiže tu sú nejakí zlodeji, keď to môžem rovno povedať, mafia. Oni nedajú sestrám toto, radšej nech 1000 sestier odíde, to je jedno. Hej, toto žiadame my máme tiež požiadavky, aby sme boli spokojní, aby sme mali dofinancované svoje praxe. Keď dovolíte ešte vám trošku do toho, že viete, všeobecne sa hovorí, že lekári majú dosť, sudcovia majú dosť, ja poviem, že nie. Všetci na Slovensku majú málo. Všetci. Aj nezamestnaní, zoberte si, koľko má v Rakúsku, 1300. Aj zamestnaní, aj či sú, ja nezavidím nikomu, ale na Slovensku, jeden úzus. Všetci majú málo. A ja sa k tomu ešte tiež dostanem. Lebo ak pacient nemá peniaze, tak má smolu. Hej, to znamená, hlavne chudobní má smolu. Chudobní majú smolu. A tu chcem to zúrazniť, čo ste povedali. A my sme teraz všetci už chudobní. Lebo je tu tých pár, akože, čo majú tú miliardu svoju každý rok. A my všetci ostatní nemáme nič. My sme všetci chudobní, ktoré máme. Musíme proste tie rezervy použiť, vrhnúť teraz práve pred týmito proste voľbami. Musíme ísť a možno aj do nejakých hraničných situácií, aby sme proste aj sa nejak premôcť, hej, že možno, že ja sa postavím aj na námestí, ja neviem, hej. Som do toho tlačený. Máme bubny, máme megafón, môžeme chodiť po ulici. Hej, čiže musíme ísť do tých hraničných situácií, lebo naozaj teraz sa deje toto, že sme tu všetci chudobní a máme smolu, keď nič nehovorí. Dovolte ešte, pán Klaus povedal jednu vec. Je smutné a žiaľ preto vyzerá tak svet, ako aj tá Európa, aj naše krajiny, lebo sa slušní ľudia neprederú do politiky. Mali by sa slušní predrať, lebo tí hulváti, vulgárni, arogantní a tak ďalej, tí vlastne sa tam dostanú len tak za peniaze, len si kúpia to miesto. Hej? Čiže predrať sa. Beriť si. Tak, toto bola taká jedna vec, čo som chcel ukázať, že v každom rezervte a v celom štáte sa stráca a kde sú tie peniaze pre ten nepodmienený príjem a že už ich dneska máme. Už ich dnes máme. Len proste sa stratia. A teraz by som chcel povedať, že možno tak sa také ďalšie ešte oblasti, že prečo vzniká táto absolútne nelogická situácia, prečo sa toto vlastne všetko deje, tak samozrejme vieme, že za tým sú tie peniaze. Ale tak zdravotníctve a určite to platia aj v ostatných oblastiach, máme záujmy dvoch rozdielnych skupín. Čiže máme tu pacienti, zdravotníci na jednej strane, na druhej strane finančníci, obchodníci. Je vždy nejaká rovnováha, no ja som toho názoru, že nech si aj zarobia dačo v tom zdravotníctve, hej, však to je v poriadku. Hej, ale musí to byť nie tak, že ten čierny slepec narastá a túto rasovky stagnujú a zdravotnícka starostlivosť je taká malinká. Čiže musí tam byť, že nech, a nech je žiť, ale tak to hovoria v Čechách. To znamená, že tuto vidíme, žij a nechaj žiť. Takže nech brovka žiť. No. Takže tuto máme ako keby našu primárnu starostlivosť. A to je špecifické tým, že my sa staráme, ako keby tu tí ľudia sú ešte akože zdraví. To znamená, vidíte, že tu ide ako keby
Tu je málo tých chorôb, tu je malý trh s chorobami, lebo tu sa staráme vlastne ako keby o zdravých ľudí a snažíme sa, aby neochoreli. Čiže keby sme takto pokračovali, tak vlastne tuto už vidíme ten vlastný odhalený trh s chorobami, to sú nemocnice a tá špecialista tak ďalej. A tam je ten kopec ako s chorobami veľký, lebo tam je naozaj, tam sú všetky tie choroby schované. Potom je tu zasa pokles a tuto je ako keby starostlivosť o chronických chorých pacientov, kde zasa dávame ako keby menej, hej? A takto vyzerá nejak tá krivka, že vždy tu je ten veľký trh s chorobami. Tu samozrejme, že existujú sily zdravia, hlavne motivačné faktory prevedení. Tu ide o to, že tie sily zdravia tlačia, aby išlo viacej do tej prevencie, do tej primárky, do včasnej diagnostiky, liečby, do podpory zdravia, do zdravých potravín a tak ďalej. A keď sa toto deje, tak tu sa musí pridať. Pridá sa tu vo financiách, ale klesne to vlastne v tomto kopci, kde sú tie choroby, kde je s chorobami. Hej. Ale keď klesne tak s chorobami, tak potom sa tu už nezarobí. Čiže samozrejme, že potom existujú ako keby také ďalšie sily, ktoré práve naopak, sily trhu s chorobami, zisk chorob ľudí a tých sú opak, aby teda sa do prevencie, do podpory dávalo menej, aby tuto bol ešte oveľa väčší kopec s chorobami, aby sa menej dávalo aj do tej chronickej starostlivosti, lebo čo už od tých chronických chorých, tam sa tiež nedá narobiť. Čiže tam je ako keby určiť druhé eutanázie skôr, ako keby presadzovať. Tak samozrejme, čiže toto je vlastne ako keby, že sa znižuje sa vlastne to, čo má udržať zdravie človeka, dáva sa veľký dôraz na to, aby bol veľký tak s chorobami, to je to chorobníctvo, hej? Toto je ten typ chorobníctva. No a keď si mal dať aj dole tak, že stop chorobníctvu a zelenú zdravotnú dobu, ako to je tak. Alebo aj tak, no. A tuto som vlastne chcel ukázať to, že musí tam byť nejaká rovnováha. A pokiaľ teda naozaj, ako je možné v tej krajine mať takúto krivku, a my máme takúto krivku, tak toto je tá miera zlyhania toho systému a dalo by sa toho politického systému. Čiže vlastne to je to, čo my chceme napraviť. Hej? A takéto krivky môžete kresliť v školstve, rómske problematiky a v čomkoľvek. A v celej krajine globálne. Lebo to máte tak spracované, viete, čo hovoríte. Čiže tu je dôležitá, teraz sa vráte, politická elita. Hej? A teraz toto je dôležité, že dneska majú politickú elitu finančníci a obchodníci. Ale pacienti, zdravotníci, alebo ľudia, občania nemajú politickú elitu. To znamená, že ako keby toto je dôležité, že tá reprezentácia sa musí dostať pákam toho štátu, musí byť v tom parlamente a tam treba zastupovať pacientov a zdravotníkov. Vieme, že tá zastupiteľská demokracia preferuje elitu finančníkov, obchodníkov, čiže my naozaj musíme tým nástrojom priamej demokracie dostať vlastne, aby sa elitou stali zastupcovia občanov. A tu samozrejme, že to je potom vlastne to, že potreby pacientov získy chorób, čiže elita finančníkov, obchodníkov nebude presadzovať potreby pacientov. To im môže byť jedno, oni si potrebujú strčiť tú svoju miliardu. To znamená, im ide o zisk chorób alebo o všetky tie ďalšie veci v tých iných oblastiach. Čiže tuto je tá politická elita, že zdravotníctvo presadzovala elita občanov alebo pacientov, lekárov, zdravotníkov. Ale táto elita, čo tu je teraz, bude presadovať iba chorobníctvo. Čiže to vôbec nie je zdravotníctvo, čo nám tu ponúkajú. Systém, toto by som chcel veľmi zdôrazniť, čo tu je napísané, že systém funguje, keď jednotlivec robí to, čo je dobré pre neho a súčasne pre systém. Čiže John Forbes, náš nositeľ Nobelovej ceny za ekonómiu v 2004. dostal tú Nobelovú cenu a potom to na to rýchlo zabudli. Lebo vlastne toto není možné v tomto systéme presadzovať. A ako celosvetovo, toto celosvetovo na to rýchlo zabudli, pretože tuto je vlastne vyjadrené to, že ten jednotlivec nemôže robiť len to, čo je dobre pre neho. Hej, on musí jednoducho robiť to, čo je dobre pre neho a takisto pre systém. Čiže to, už dneska to myslím bolo spomenuté pani Copakovou, tak niekde v úvode, ale toto je strašne dôležité a toto my musíme robiť. Čiže tá skutočná reforma zdravotníctva, tu v podstate ide o to, že máme tu paradoxne prebytok finančných zdrojov, ale vlastne tá politická vôľa elity nechce, aby sa zaručila ako keby tá bezplatnosť zdravotníctva, to, čo je v ústave, to, na čo my máme peniaze a máme prebytok peniazy na to. Jednoducho politicky sa rozhodli, že to tak nebude, že ľudia budú ešte aj doplácať za všetko. V podstate ten článok 40 je veľmi dôležitý,
Hej, že na základe zdravotného poistenia majú občania právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť a na zdravotnícke pomôcky za... To u nás neplatí, respektíve toto platí, formálne to platí, pretože oni prijali také zákony, tá elita, aby nebolo bezplatné a všetci sú spokojní. Ale veď nikde nie je napísané, že nemajú byť zákony také, aby naozaj bola bezplatnosť zaručená. Hej? To znamená, že z ústavy vyplýva, že to je možné urobiť tak aj tak a závisí od toho, aká je elita. Keď elita si chce tie peniaze za bezplatnosť strčiť do vrecka, tak urobí zdravotníctvo takéto, aké máme dnes. Ale keď elita vie, že to zdravotníctvo je na to, aby sme liečili ľudí, aby sme teda multiplikovali ich potenciál, lebo samozrejme, že keď sú ľudia zdraví, tak sa darí ekonomike, darí sa všetkému, ľudia, práca s ľudskými zdrojmi, to znamená, že tam sú obrovské, akože, či materiálne, alebo akékoľvek statky, tam sa to dá multiplikovať. A tá naša hlúpa elita myslí iba na svoje vrecko, vôbec nemyslí na to, že by sa dalo multiplikovať potenciál vlastne krajiny a zobrala im aj to bezplatné zdravotníctvo tými svojimi sprostými zákonmi, ktoré boli popríjmané. Hej, čiže zasa toto je treba si uvedomiť, že ten náš systém nefunguje preto, lebo elita len pre seba hrabe, keby dala aj ľuďom, tak by sa tu multiplikovalo vlastne všetko a boli by sme na tom oveľa lepšie. Tu by som sa povedal len to, že pán občan, hej, priama demokracia. Čiže, aby sa ten občan stal pánom v tejto kraji, alebo občan, proste, aby sme tie ženy nediskriminovali. Hej, a vlastne to je základná podmienka, že musí tam byť tá kontrola. Tí ľudia, proste, o ktorých to je, musia mať možnosť kontrolovať. To je úplne normálne, legitimné. Ďakujem za pozornosť.